Dámy a páni, vítam vás na tlačovej besede poslaneckého klubu strany Smer Slovenská sociálna demokracia. Sľub Hegera dať Ukrajine stíhačky MiG-29 je hrubo protiústavný. Na Slovensku teda máme ďalšiu ústavnú krízu, ktorú prezidentka podporuje. Smer Slovenská sociálna demokracia zvoláva mimoriadnu schôdzu k návrhu Hegera odovzdať stíhačky Ukrajine. To je téma dnešnej tlačovej besede, ku ktorej sa vám vyjadria prítomní páni, ktorých pekne vítam medzi nami a odovzdávam slovo predsedovi strany Robertovi Ficovi. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Myslím si, dámy a páni, že nikto nemôže pochybovať o tom, že Smer Slovenská sociálna demokracia bude promptne reagovať na všetky protiústavné kroky, ktoré sa dnes objavujú na dennej báze pri postupe vlády Slovenskej republiky či prezidentky alebo niektorých ďalších ústavných činiteľov. Včera večer sme prvýkrát oficiálne počuli prísľub odvolaného predsedu vlády, pána Hegera, odovzdať v akejkoľvek podobe Ukrajine bojové lietadlá MiG-29, ktoré sú momentálne uzemnené. My sme sa pokúšali už dávnejšie viacerými uzneseniami zistiť, aký je faktický stav okolo týchto bojových lietadiel, ale včera pán Heger naplno odhalil svoj plán, pravdepodobne po stretnutí s prezidentom Ukrajiny, že tieto bojové lietadlá pôjdu na Ukrajinu a stanú sa súčasťou konfliktu medzi Spojenými štátmi americkými a Ruskou federáciou na území Ukrajiny. Môžeme teraz viesť diskusiu rôzneho typu, že či sa majú alebo nemajú dodávať zbrane na Ukrajinu. Náš názor poznáte, my máme v tomto úplne jasno a tvrdíme, že ďalšie vyzbrojovanie Ukrajiny neprinesie nič iné, iba 100 000 mŕtvych. Ale toto vyzbrojovanie Ukrajiny nikdy nebude viesť k tomu, že jedna alebo druhá strana tohto konfliktu vyhrá konvenčnú vojnu. Táto konvenčná vojna, nekončiaca, ktorá mimoriadne vyhovuje Spojeným štátom americkým, môže akurát tak viesť k zvýšeniu rizika použitia neštandardných zbraní v tomto vojnovom konflikte. Vychádzajú z nášho postoja, že sme principiálne proti zásielkám zbraní na Ukrajinu, že náš plán pre Ukrajinu je zásadne mierový, čiže okamžite prinútiť veľmoci Spojené štáty a Ruskú federáciu sadnúť si za stôl a rokovať. Musíme reagovať okamžite na včerajší prísľub odvolaného predsedu vlády pána Hegera. Dámy a páni, zdá sa mi, že sme v ďalšej etape hlbokej ústavnej krízy, pretože ak si dovolí odvolaný predseda vlády dávať prísľuby na medzinárodnej úrovni, na ktoré nemá vôbec žiadne kompetencie, tak potom si musíme klásť otázky, že či tento náš mimo nie je tak úplne hlúpy, alebo už si je vedomý plnej podpory pani prezidentky Čaputovej a americkej ambasády a povedal si, kašľam na ústavu, kašľam na parlament a idem robiť ďalšie a ďalšie kroky, aby sa môj imidž vo svete zvyšoval. Nie je predsa žiadnym tajomstvom, že na stretnutí s veľvyslancami, ktoré sme absolvovali, nám britský veľvyslanec povedal, že žiadna vláda nemala taký dobrý imidž ako súčasná kvôli zásielkam zbraní na Ukrajinu, kvôli ničomu inému. Len a len kvôli tomuto. Heger a spol vedia, že keď aj budú porušovať ústavu, aj čokoľvek, nikto im nič nepovie. Pretože zásielky zbraní sú dnes najpodstatnejšia vec pre Západ, pre Spojené štáty americké. A keď toto bude súčasná odvolaná vláda s posvetením pani prezidentky robiť, tak sa nemusí obávať, že by bola kritizovaná za čokoľvek, čo na území Slovenskej republiky urobí. Aby som bol veľmi konkrétny, dámy a páni, sľub, ktorý dal včera pán Heger prezidentovi Ukrajiny, je protiústavný. Je protiústavný preto, lebo po tom, čo 15. decembra 2022 bola vláda odvolaná alebo bola jej vyslovená nedôvera v Národnej rade, 16. decembra na druhý deň prezidentka vydala rozhodnutie, ktoré musela vydať podľa ústavy. Toto rozhodnutie bolo zverejnené v zbierke zákonov pod číslom 454, ktorým poverila vládu Slovenskej republiky vykonávaním jej pôsobnosti. Teda presne povedala, ako to ústava hovorí vláde, môžete robiť toto, toto, toto a toto. A toto môžete robiť len s môjim súhlasom. Chceme v
každom prípade oznámiť slovenskej verejnosti, aby neboli žiadne pochybnosti. Vláda Slovenskej republiky nemá žiadnu právomoc rozhodovať o zásadných otázkach vnútornej a zahraničnej politiky, ak bola odvolaná. A dokonca ani v prípade, že by jej na to dala súhlas prezidentka Slovenskej republiky. Dúfam, že tu nebudem teraz s vami viesť diskusiu na tému, či zaslanie bojových stíhačiek MiG-29 do vojnového konfliktu medzi Spojenými štátmi a Ruskou federáciou je zásadná otázka zahraničnej politiky. Samozrejme, že to je zásadná otázka zahraničnej politiky. Rovnako chceme veľmi jasne pripomenúť pánovi Hegerovi, odvolanému premiérovi, že postupuje totálne v rozpore s ústavou Slovenskej republiky a navrhujeme, aby Národná rada vyslovila nesúhlas z dôvodu protiústavnosti s akoukoľvek formou odovzdania bojových lietadiel MiG-29 vo vlastníctve Slovenskej republiky Ukrajine. Naša reakcia má podobu mimoriadnej schôdze. Máme pripravené podpisy, ktoré budú spolu s návrhom uznesenia teraz doručené do podateľne za minútu po skončení tejto tlačovej konferencie. Ešte čakám na podpisy iných opozičných poslancov. Chcem poďakovať poslaneckému klubu Smeru a chcem poďakovať poslancom okolo pána poslanca Tarabu. Čiže my máme dostatok podpisov, tuším 31 podpisov tu je. Oslovil som ešte ďalších opozičných poslancov, uvidíme, ako budú na to reagovať. Navrhujeme, aby bola zvolaná mimoriadna schôdza Národnej rady. Navrhujeme, aby na tejto schôdzi bolo schválené uznesenie, ktorým, ako som povedal, veľmi jasne povieme, že to, čo robí pán Heger, je protiústavné. Rovnako v diskusii určite zaznie veľmi veľa slov na adresu pani prezidentky Čaputovej. V tomto uznesení rovnako navrhujeme vysloviť nesúhlas Národnej rady z dôvodu protiústavnosti darovať, odovzdať, predať čokoľvek bojové stíhačky MiG-29 Ukrajine a poučujeme predsedu vlády Slovenskej republiky v demisii, kde sú jeho právomoci, lebo tie sú presne stanovené v ústave Slovenskej republiky. Vítam, pretože ja to vždy tak robím, keď pripravujeme podobnú iniciatívu. Ja predtým volám predsedovi parlamentu, aby sa nedozvedel o tejto iniciatíve z médií, pretože je korektné, aby predseda Národnej rady vedel, aké iniciatívy sa dejú v Národnej rade. Ja som s ním dnes ráno hovoril. Povedal, že je to vážna vec a že zaradí tento bod tak rýchlo, ako sa len bude dať. Oceňujem korektnosť, ktorú teraz ukázal, pretože, ako ste zachytili, oznámil, že túto schôdzu zvoláva hneď na útorok o 9. hodine ráno. Čiže hneď prvý možný termín. A je to veľmi správne, pretože títo americkí poskokovia vo vláde a pani prezidentka americká slúžka sú určite pripravení tie migy posadiť cez víkend, aby sa zbavili na tejto schôdze. Dúfam, že tak rýchli nebudú, že to technicky tak možné nie je rýchlo urobiť, preto zvolanie schôdze na 9. hodinu ráno je dobrá správa. My nevieme, či bude schôdza otvorená, pretože nám budú musieť schváliť program tejto schôdze, ale ak Národná rada nebude chcieť povedať vláde Slovenskej republiky, že haló páni, vy tu vytvárate ďalšiu ústavnú krízu, no tak to bude jeden obrovský problém. V tejto súvislosti mi dovolte ešte povedať pár slov k dvom témam. A je to jedna téma, ktorú som už naznačil v mojom úvodnom slove, pokračujúcej ústavnej krízy. Dámy a páni, tu sú nejaké ústavné tradície. Nie je možné, ak predseda najsilnejšej vládnej strany, a nech je to kdokoľvek a nech si o ňom myslíme čokoľvek, sa obráti na prezidentku a požiadajú, aby stiahla ministra zahraničných vecí z vlády Slovenskej republiky, aj keď je teda odvolaný. A prezidentka mu odkáže, že nechcem povedať čo, že ho má hlboko v paži. Že na to by ona snáď potrebovala nejaký formálny návrh. Ústavné tradície tohto štátu hovoria veľmi jasne. Ak nejaká strana nominuje nominanta do vlády a pán Káčer je nominantom OĽaNO a táto politická strana má problém s pôsobením tohto ministra, tak ministerka mala zobrať prezidentka mala zobrať ministrovi Káčerovi napriek tomu, že je v demisii poverenie a mala poveriť iného člena vlády Slovenskej republiky vykonávaním funkcie ministra zahraničných vecí. Deje sa to, na čo sme upozorňovali. Ten dátum 30. september nebol iba o tom, že nás chcú pozatvárať. A teraz vás tým nebudem zaťažovať,
ale manévre, ktoré spustila NAKA a úrad špeciálnej prokuratúry v posledných dňoch, sú brutálne. To ako keby mala začať 3. svetová vojna na Slovensku, tak sa na nás pripravujú. A toľko špinavosti budete vidieť, čo poistrajú v najbližších dňoch a týždňoch, aké ste nikdy nevideli. Ale ten dátum 30. september, s ktorým prezidentka záhadne súhlasila, pretože ona najskôr oklamala celú verejnosť, keď povedala, že voľby musia byť do 30. júna. No preto, pretože vedela, že potrebuje vládu, ktorá urobí čokoľvek, akúkoľvek špinavosť, akúkoľvek protiústavnú vec. Samozrejme, keď teraz zavoláte pani prezidentka, sa jej spýtate, či súhlasí s vyslaním MiG-29 na Ukrajinu, tak povie aleluja, hneď, okamžite, už tam dávno mali byť. A už sa mali mlátiť tie stíhačky s ruskými stíhačkami na strane Spojených štátov amerických. Preto dátum 30. september potvrdzuje, že nebol náhodný. Nie len teda tu ide o kriminalizáciu opozície, ale ide o ponechanie ľudí vo výkonnej moci, ktorí sú pripravení urobiť čokoľvek a nebudú brať zreteľ na to, čo hovorí parlament. Tak máme alebo nemáme parlamentu demokraciu? Je suverénom štátnej moci ľud, ktorý si zvolil svojich reprezentantov do Národnej rady? Je Národná rada najvyšší orgán štátnej moci alebo nie je? Prezidentka káče pri dvoch fľašiach piva, nechcem povedať, čo ukazujú politickým stranám v Národnej rade. Toto je hlboká ústavná kríza. Čo keď od zajtra si začne vláda robiť doslova, čo chce a povie, nás nezaujíma, či to tam je alebo nie napísané v ústave Slovenskej republiky, alebo tu je možno nejaký vyšší cieľ, hoci neviem aký. A práve rozhodnutie o MiG-29 bude mimoriadne dôležitým testom, či ešte vôbec je tu nejaká štipka úcty zo strany prezidentky k ústave Slovenskej republiky. Lebo prezidentka mala byť prvá dnes na upokojenie situácie, mala povedať, to nie je možné. Vláda nemôže takéto rozhodnutie urobiť a ja ani neviem dať súhlas na takéto rozhodnutie, lebo na to prezidentka oprávnenie nemá. Čiže ústavná kríza sa dostáva na Slovensku do ďalšej veľmi vážnej etapy. A budeme svedkami totálneho rozchodu parlamentu a vlády. Z vlády sa stal nejaký americký kabinet, ktorý si tu bude robiť čokoľvek a nebude brať na zreteľ to, čo hovoria poslanci Národnej rady. Posledná téma, ku ktorej sa chcem vyjadriť, je téma samitu Európskej únie. Ja som si veľmi detailne preštudoval závery toho samitu dnes ráno a boli tam témy okolo migrácie, toho sa nechcem dotýkať. Chcem sa dotknúť témy Ukrajiny. Viete, dámy a páni, ak napíšete do médií, že v podstate Zelenský zachránil imidž Macrona, lebo že keby sa nezastavil u Macrona v Paríži, tak by to bolo veľké poníženie Paríža vo vzťahu k Veľkej Británii, kde Zelenského prijali tak, ako ho prijali. A čo sme my úplne naivní idioti? To na ako chcete povedať, že o tejto ceste rozhodol Zelenský? Zelenský dostal dva kusy papiera, na ktoré mal napísané, čo má pýtať. Samozrejme mu to napísali Američania. A on sa vydal na turné po Európe, ktoré mu pripravili Američania. A my si tu všetci pozeráme sa na to, ja neverím vlastným očiam, keď počujem, že chodí prezident inej krajiny po svete a pýta si rakety dlhého doletu. To je neskutočné. Pýta si bojové stíhačky. Len preto teda, aby mohol pokračovať konflikt Spojených štátov s Ruskou federáciou. Summit znovu preukázal to, čo najviac my kritizujeme na Európskej únii, ktorú si vážime a ktorú považujeme za základ našej zahranično-politické orientácie. Že Európska únia nemá vlastnú zahraničnú politiku. Nemá vlastnú stratégiu, pokiaľ ide o to, čo sa deje na Ukrajine. Namiesto toho, aby lídri Európskej únie tlačili na Spojené štáty a na Ruskú federáciu, skončite s tým vzájomným zabíjaním sa. Pretože na konci dňa sú obeťami predovšetkým tí Ukrajinci, lebo našli si to bojové pole ako Waterloo, tak si to jednoducho rozdávajú Američania s Rusmi, v tomto prípade na ukrajinskom Waterloo. Tak namiesto toho, aby tlačili do ukončenia toho sporu, tak Európska únia úplne slepo preberá to, čo hovoria Spojené štáty. A to je to, čo sme povedali, pokiaľ ide o smer Slovensku sociálnu demokraciu. My sme za to, aby Slovensko bolo spoľahlivým partnerom v Európskej únii. Považujeme Európsku úniu za dobrý projekt. Samozrejme v zlých rukách v tomto okamihu. Ale to nám nemôže brať právo kritici sa vyjadrovať k tomu, ako nie sú pre Boha schopní povedať nič iné, ako hovoria Američania. To úplne trčalo z tých záverov, to ako keby napísali v Bielom dome a len to teda poschvalovali tam predstavitelia Európskej únie. Jednoducho nerozumiem tomu, prečo Európska únia sa nevie schopiť
a nevie povedať v tejto zásadnej veci: prepáčte, kolegovia zo Spojených štátov, máme vás radi, máme s vami dobré vzťahy, záleží nám na tom, ale v tomto konflikte máme diametrálne odlišný názor. Je to potvrdenie úbohosti a neschopnosti Európskej únie v takých zásadných otázkach reagovať. Samozrejme, keď čítate tie závery, to je vojenský plán, to je vojnový plán. Ako poraziť Ruskú federáciu, koľko peňazí, veď už na pomoc Ukrajine vo všetkých formách išlo 67 miliard eur. Len pokiaľ ide o vojenskú pomoc, je to okolo 13 alebo 14 miliard eur. To sú neuveriteľné peniaze. A napriek tomu sa zdá, a teraz zase hovorím možno informácie, ktoré sa ťažko zverejňujú, že ani zďaleka sa nedarí Spojeným štátom americkým na pôde Ukrajiny tak, ako by chceli v tej vojne voči Ruskej federácii. Ani zďaleka. Tak čo ešte treba? Ešte musí zomrieť milión ľudí na tej Ukrajine, aby dostali rozum a sadli si za rokovací stôl? Toto je náš postoj, ktorý my nezmeníme. Nikdy nebudeme spochybňovať zahraničnú politickú orientáciu Slovenska, ale vždy budeme hovoriť náš vlastný názor, ak tento názor budeme mať. Veľmi sa teším na útorok, pretože pre nás je to dôležitá vec. Ústavnosť v stave, keď máme vládu v demisii, keď vláda dáva najavo neúctu k Národnej rade Slovenskej republiky, je jediná cesta, ako riešiť všetky spory, ktoré tu vznikajú. Tak ako na medzinárodnej úrovni, je to medzinárodné právo a nie kokpity stíhačiek, že kto ich má viacej, kto má viacej tankov a neviem čoho všetkého. Dostávame sa do mimoriadne náročnej situácie, dámy a páni. A prepáčte, mám dosť skúseností na to, aby som vám povedal, že som dosť nervózny, čo sa deje na Ukrajine z toho. Dosť som z toho nervózny. Aby sa nám nestalo, že sa raz ráno zobudíme a zistíme, že sme vo vojne. Prečo? Za koho? Za Spojené štáty máme bojovať na Ukrajine? Aká to je vojna za demokraciu a slobodu na Ukrajine? Naša vojna? Prepáčte, s týmto nechceme nič mať. My si uvedomujeme, že tam ľudia trpia. Ak bude Smer Slovenská sociálna demokracia vo vláde, urobí všetko pre humanitárnu pomoc vo vzťahu v Ukrajine. Áno, budeme mať záujem zúčastňovať sa na obnove krajiny. Áno, budeme pomáhať Ukrajine v jej ambícii stať sa členským štátom Európskej únie. Ale podporovať vojnu medzi Spojenými štátmi a Ruskou federáciou na ukrajinskom Waterloo, to naozaj my s týmto nechceme mať nič spoločné. Ďakujem pekne, považujem sa za dôležité vás informovať o tejto iniciatíve, ktorá bude ráno o 9. v útorok otvorená. Dobrý deň, Richard Nemec, televízia. Jo, hovoríte teda, že podpisy na zvolenie máte. Zvolenie. Na zvolenie. Vzhľadom na skúsenosť z posledných mesiacov, kedy sa vlastne vaša iniciatíva skončila tým, že sa na najvyš tak podarilo otvoriť schôdzu, ale už nie program, aký by bol ďalší krok, keby tento scenár sa zopakoval? To je presne, hovorili sme o tom pred chvíľkou, pán kolega, na našom klube, že Ústava Slovenskej republiky, keď bola prijímaná v roku 1992, nevedela a nemohla rátať s tým, že budeme mať v krajine amerických poskokov, ktorí vládnu. A že nečakal nikto, že sa bežne bude porušovať Ústava Slovenskej republiky. Áno, my musíme rátať s tým, že nám napríklad neschvália program v útorok ráno. Hoci na druhej strane korektná vôľa predsedu Národnej rady dať to hneď v útorok o 9. naznačuje, že asi sa budú musieť o tom baviť, lebo to je evidentné. To je ako, že jedna jedna sú dva. Bodka. Nemá na to vláda právo. Nemôže vláda poslať zbranie na Ukrajinu. Jednoducho takýto mechanizmus dnes na Slovensku neexistuje. Pokiaľ ide o S-300 a zbranie, ktoré posielali v čase, keď bola vláda plnohodnotná z hľadiska ústavy, tam je skôr otázka ekonomická, že či bolo možné tú S-300 len tak darovať. A znovu pozrite sa pri tej S-300. Vraj to bol šrot a dnes všetci vedia, že je to kvalitný protivzdušný systém. Snažia sa nám nahovoriť, že tie MIGiny, vraj to nič moc nie je. To nie je pravda, tie MIGiny sú bojaschopné. To, že je nejaké svetielko, nesvieti tej MIGine napravo alebo náľavo, to nikoho netrápi. Bojaschopnosť tých lietadiel v tomto okamihu rozhodujúca. Takže staviate mi otázku, pri ktorej som ja niekedy v rozpachu, že čo má urobiť štandardná opozícia, čo majú urobiť, nech sa hovorí demokratická, to už je nadávka na Slovensku pomaly, čo majú robiť normálne politické strany na Slovensku, keď vidia očividné porušovanie ústavy Slovenskej republiky, lebo tá ústava nemá sankciu. No len toľko budú drážiť toho tigra v klietke. Mám teraz na mysli tých ľudí na Slovensku. Že sa môže stať všeličo. Ja by som odporúčal, aby sme definitívne raz a naraz povedali pani Čaputovej a vláde: toto sú vaše právomoci, bodka. Ďalej nemôžete ísť. Neviem, čo bude v útorok, ale toto je príliš vážna vec. Ale asi vám môžem toľko povedať,
že keď nám neotvoria schôdzu útorok k tejto vážnej téme protiústavného postupu vlády Slovenskej republiky, budeme zvažovať všetky možné postupy, ktoré nám dáva ústava Slovenskej republiky, pokiaľ ide o zvolávanie verejných zhromaždení, demonstrácií, všetkého. To už to nemôžeme to tolerovať. Toto. Už stačí, že máme americkú slúžku na čele štátu pre Boha, amerických poskokov, ktorí sedia, ktorí ukazujú fuck up vláde, parlamentu a parlamentným politickým stranám. Ďakujem. Ešte jednu otázku si dovolím pre kolegyňu. Máme prvé výročie od podpisu obranej zmluvy s Američanmi. Vy ste to vtedy kritizovali, hovorili ste o znásilňovaní a o tom, že si tu budú Američania robiť, čo chcú. Ako to možno vnímate aj v kontexte toho, že dnes sú teda Rusi ešte bližšie k slovenským hraniciam, než boli vtedy? Pán redaktor, budem veľmi konštruktívny pri vašej otázke. Na tom, že Američania si na základe tejto zmluvy môžu robiť na Slovensku, čo chcú, sa nič nezmenilo. Majú komplet celý vzdušný priestor k dispozícii. Môžu si tu robiť, čo chcú. Veľmi otvorene sme povedali pánovi veľvyslancovi Spojených štátov na stretnutí, ktoré sme mali, že táto zmluva je zle vyrokovaná a bude predmetom negociácií novej vlády, ak bude Smer Slovenská sociálna demokracia súčasťou v novej vlády. Chápem, že ich to vyrušuje, pretože dostali do rúk taký darček, o akom ani nesnívali. Je tam výnimka z trestnoprávnej jurisdikcie vojakov. Je tam voľný pohyb vojakov po území Slovenska. Policajti, nikto nemôže zastaviť kolónu amerických vozidiel a spýtať sa, čo veziete, kam idete, čo robíte. Vzdušný priestor totálne k dispozícii Spojeným štátom americkým. Takže táto zmluva, bez ohľadu na to, čo sa deje, je pre nás zmluva, ktorá je nevyvážená a zlá. A nová vláda sa bude musieť čelom k tejto zmluve postaviť, keď prídeme do vlády. Bude to určite jeden z návrhov, ktorý budeme presadzovať, pokiaľ ide o nový vládny program. Ak budeme samozrejme súčasťou, pretože na Slovensku sa vždy za pravdu vešalo a strieľalo, tak čakám, že čo s nami dorobia do toho septembra ešte. Dobrý september, ako Markýza, ja sa chcem nadviazať na to, čo ste hovorili o kompetencii. Snažím sa tomu pochopiť, lebo keď som sa rozprával s ústavným právnikom, hovoril, že je to niečo, čo by prezidentka mohla povoliť vzhľadom na to, že tieto stíhačky už aktuálne nie sú v podstate zaradené do výzbroje. To sú stíhačky, ktoré už štvrť roka aj viac stoja v hangároch. V podstate je to nejaký vojenský materiál. Čiže nejakým spôsobom sa to neliší od tej zvyšnej techniky. Čiže kde je ten právny základ? To poprvé, určite to bol nejaký ústavný právnik, ktorý je z kancelárie pani prezidentky. Niečo iné vám chcem podať, pán redaktor. My tu dnes riešime otázku, že či poslať do vojny medzi Spojenými štátmi a Ruskou federáciou na Ukrajine slovenské bojové stíhačky. A je mi úplne jedno, aký majú teraz právny status. Či sú uzemnené, či sú v sklade, či sú, ja neviem čo, tak predpokladám, že sú stále vo vlastníctve Slovenskej republiky. Hovoríme o mimoriadne efektívnej smrtonosnej zbrani. Hovoríme o bojovej stíhačke MiG-29. Keby ste chceli, tak pár parametrov k tej stíhačke vám môžem dať. Je to určite stíhačka, ktorá je porovnateľná s mnohými druhmi podobných lietadiel v západnej výzbroji. A teraz, my tu neriešime problém politický. Náš názor poznáte. My sme principiálne proti vyslaniu zbraní ako takých. My sme kričali pri S-300, kričali sme pri BVP-čkách, pri Zuzanách, pri munícii, pri všetkom. A kričíme rovnako politicky aj pri lietadlách. Ale tu je problém, pán redaktor, ústavný. Ešte raz. Vláda Slovenskej republiky, keď je odvolaná, keď je jej vyslovená nedôvera, nemá právo prijímať zásadné otázky vnútornej a zahraničnej politiky. A dokonca nemôže takéto niečo urobiť ani vtedy, ak by s tým súhlasila prezidentka Slovenskej republiky. Prezidentka má napríklad právo kontrolovať alebo dávať súhlas vláde, ktorá je v demisii, na nejaké nominácie, nejaké personálne otázky, napríklad pri nejakých štátnych úradníkoch. Ale tu nemôže prezidentka odobriť podpisom, že dobre, vláda by to nemôžete urobiť, lebo ste v demisii, tak ja s tým súhlasím. Aj to je protiústavné. Dnes nie je možné, ak považujeme zaslanie smrtonosných zbraní na územie Ukrajiny za zásadnú otázku zahraničnej politiky. No tak to určite je zásadná otázka zahraničnej politiky. Nemáme možnosť tie zbranie tam dať. My otvárame vážny ústavnoprávny problém. Okrem toho vám ale oznamujeme, že aj politicky my principiálne nesúhlasíme so zaslaním zbraní. Ja som sa práve na ten právny aspekt snažil. Právny aspekt sa pochopiť, lebo ten ústavný právnik sa odvoláva aj na predchádzajúce rozhodnutie ústavného súdu a to, čo hovoríte, tým pádom ani tie predchádzajúce pomoci, teraz sa hovorí o, že pošleme možno buky, tá protiletecká obrana, čiže ani v podstate ani náboj tým pádom nemôžeme poslať aktuálne. Správne, áno, pokiaľ ide o vládu v plnom formáte, teda do 15. decembra,
Tam môžeme riešiť ekonomickú stránku tých presunov. Ako som už povedal, že či S-300 nemala byť zaplatená, hoci my politicky principiálne to odmietame. Ale teraz posielanie zbraní v akejkoľvek podobe do vojnového konfliktu, s ktorým Slovenská republika nemá nič spoločné, nie je napadnutý členský štát Severoatlantickej aliancie, nie je aktivovaný článok 5 zmluvy. Je to jednoducho, Američania sa mlátia s Rusmi, ako som už povedal, na ukrajinskom Waterloo. No tak to je zásadná otázka zahraničnej politiky, bodka. Však teda buď niečo platí, alebo neplatí, ak teraz to budeme zase krútiť paragrafy, lebo pani, samozrejme, pani prezidentka znovu, choďte za ňou rovno, povie, už tam dávno tie miginy mali byť. Však vieme, kto je prezidentka. Ešte stále ste to nezistili, kto je prezidentka. Väčšieho poskoka a sluhu, ako aj pani Čaputová, si Američania nájsť ani nemohli. Takže bude robiť všetko pre nich, všetko. A ešte politicko-zahraničná otázka. Hovoríte teda, že neposielate zbranie. Čo sa podľa vás stane, keď Západ prestane posielať zbranie na Ukrajinu? Pán redaktor, ja som tu povedal niečo, čo vyvolalo veľkú burku nevôle, najmä u pravicových politikov a liberálnych politikov, že ak sa niekto domnieva, že to skončí tak, že Rusi odovzdajú Krym, alebo že nedaj Bože, že Rusi teraz na území Ukrajiny urobia rozhodnutia, ktoré pôjdu proti životne dôležitým záujmom Ruskej federácie z hľadiska ich bezpečnosti, ale to je ich pohľad. Ja ho nehodnotím, či je dobrý alebo zlý. Oni majú svoj pohľad. Tak je na veľkom omyle. To je hlboký omyl sa domnievať, že toto skončí tak, že Rusi sa stiahnu zajtra z územia Ukrajiny. Všetci to vedia. Rovnako všetci vedia, že tí Ukrajinčania, nie Ukrajinčania, tie americké zbranie, ja neviem aké zbranie, dostávajú na frak v tejto situácii, ktorá tam je. Takže iné riešenie neexistuje, len si sadnúť za stôl a rokovať. Hlavne prímerie. Tie odhady sú rôzne. Ja samozrejme nebudem veriť denníku SME alebo denníku N, to určite nie, ale fakt je, že môžeme hovoriť dohromade. Dohromady, pokiaľ ide o ukrajinské obete a ruské obete, o 100 000 ľudí. Ten pomer, neviem teraz nastaviť, že kde to je viacej a kde to je menej. Tak na čo to je celé dobré, že ďalších 300, 400 tisíc, 500 tisíc alebo milión ľudí musí zomrieť, aby si nakoniec sadli za stôl? Tá vojna sa nedá vyhrať. A pán redaktor, bolo by korektné, keby ste trošku informovali tú verejnosť, ako to celé vzniklo. Znovu to vzniklo tak, že niekto tých Rusov oklamal. Však im bolo povedané, že sa nebude rozširovať NATO, že budú mať bezpečnostné záruky, že Ukrajina nikdy v NATO nebude, že sa budú dodržiavať minské dohody. Potom prišli nacisti, začali vraždiť civilistov na Donbase v roku 2014, došlo k Majdanu na Ukrajine. To má nejaké začiatky celé. Ja netvrdím, že tá vojna je spravodlivá. My ju odmietame. Tá vojna je porušením medzinárodného práva. My sme povedali, použitie ruskej vojenskej síly bolo porušením medzinárodného práva. My sme si to plne vedomi. Ale veď buďme racionálni a pragmatickí. Tu je cieľ Spojených štátov, ku ktorému sa nezmyselne hlási západná Európa, zlikvidovať Ruskú federáciu. Čo je nonsens. A od nás chcú, aby sme na tomto cieli participovali. Čo my s tým máme? Prečo by malo mať Slovenská republika záujem na likvidácii Ruskej federácie? My nemáme záujem ani na likvidácii Spojených štátov. My si tu chceme žiť. Chceme mať dobré vzťahy so všetkými. Ja som veľmi zvedavý, ako bude pokračovať, lebo tá vojna skončí raz. Aj vietnamská vojna skončila. Aj vojna v Afganistane skončila, aj v Iraku skončila. Každá vojna skončila, aj prvá, aj druhá svetová vojna. Ja som zvedavý, ako sa budú normalizovať vzťahy. Čo sa postaví múr niekde na ukrajinskej hranice s Ruskou federáciou? Nebudú tam lietať lietadlá? Nebudeme sa stretávať? No takto svet nemôže fungovať. Takže máme na to úplne iný názor. Bohužiaľ, máme iný na to názor a chcem vás požiadať, aby ste náš názor rešpektovali. To, že tu nekvákame ruskú alebo americkú propagandu, neznamená, že nemôžeme si povedať to, ako to my vidíme. My to jednoducho vidíme inak. Ja sa snažím pochopiť ten iný názor. Tá moja otázka bola, čo sa stane, ak prestane posielať zbranie na Ukrajinu. Rusko tam teraz má zbranie, hovorí sa asi o 200 000 vojakoch, o tisíckach tankov. Čo sa stane, keď Ukrajina... My hovoríme zbranie? Niečo iné, pán redaktor. Pozor, to je iba jedna stránka veci, pokiaľ ide o posielanie zbraní, lebo tým vlastne zaťahujete krajinu do vojnového konfliktu. My žiadame od Európskej únie, aby ako jeden z významných hegemónov po svetovej politike využila všetku svoju kapacitu a pritlačila strany, ktoré bojujú v tomto konflikte. Teda Spojené štáty, Ruskú federáciu a toho prostredníka, tú Ukrajinu, aby si sadli za rokovací stôl. Toto je náš prioritný cieľ. Toto je náš cieľ. A ďalšie a ďalšie vyzbrojovanie Ukrajiny bude znamenať len to, že tú vojnu nikto nevyhrá. A výsledkom bude 500 000 mŕtvych. A túto istú otázku to ja vám postavím o pol roka. O pol roka, keď sa nič nezmení,
Bude o 500 tisíc mŕtvych viac a sadnú si Američania s Ukrajincami za stôl. Potom aj s Rusmi. Potom som zveravý, ako budete na túto otázku odpovedať. Na čo to vlastne bolo, celé bolo dobre? Keď Ukrajina nebude v NATO, potom sa budeme pýtať, o čom to všetko bolo. Pretože to je červená čiara pre Ruskú federáciu. Nechápem napríklad výroky, ktoré prichádzajú od novozvoleného českého prezidenta, že Ukrajina má byť NATO. To je neprekročiteľná, už to konečne pochopte, to je neprekročiteľná línia. To je nemožné jednoducho. A keď by som mal racionálne rozmýšľať, tak poviem, že ak by niekedy sme mali možnosť veci ovplyvňovať, tak asi ťažko by sme mohli súhlasiť s členstvom Ukrajiny v NATO. My chceme pomôcť Ukrajine v ambíciách, pokiaľ ide Európsku úniu. Áno, to je mierový projekt. Humanitárna pomoc. Nech si plnia podmienky, hoci tiež to vyzerá tak smiešne, že im tam ťahajú medové motuzíky pod nos Ukrajincom. A pritom, viete, takto im povedia, áno, pán Zelenský, jasne, všetko urobím, aby ste boli v Európskej únii. Potom idú, presne viem, ako to funguje. Potom idú na chodbu a sa smejú, no jasne, najskorumpovanejšia krajina na svete. Ukradnú 3/4 z fondov. Tankisti ukradnú polovičku nafty, ktoré tam majú. No táto krajina určite do Európskej únie nepôjde. To sú falošné sľuby. A Ukrajina to musí vedieť. To budú nie 2 roky, 3 roky, to môže byť 10-15 rokov, kým sa priblíži Ukrajina k Európskej únii. Ale my ich v tom budeme podporovať. Ak budú potrebovať naše skúsenosti z predstupových rokovaní, ak budú potrebovať naše skúsenosti z toho, ako dobre čerpať možno prostriedky, ktoré pomohli Slovenskej republike, všetko sa dá urobiť. Ale prosím, to je naivná predstava, ak niekto si myslí, že Ruská federácia v tomto okamihu sa otočí, zaveli v čelom záta a odíde preč. To je nemožné. Prekročili sa všetky hranice. Viete, vy nám môžete hovoriť, že ako to je s tými mierovými rokovaniami. No my máme 100 rôznych dôvodov tvrdiť, že pokyn na zastavenie mierových rokovaní došli zo Spojených štátov. Boli pripravení rokovať. Sedeli za jedným stolom. A sa zrazu Ukrajinci postavili a odišli preč. To neurobili sami od seba. Však snáď si nemyslíte, že Zelenský je svoj právny človek. Keby sme dneska rátali, koľko je amerických a západných vojenských poradcov na Ukrajine, tak by ste potrebovali veľa tisíc čísel na to, aby ste pochopili, čo sa momentálne na Ukrajine deje. Ale to je. Chápeme tragédie najväčšieho rozsahu. Ale Smer si uplatňuje právo mať na túto vojnu vlastný názor. Bez toho, aby sme ohrozovali zahraničnú politickú orientáciu Slovenska. Dobrý deň, ja ešte jedna podotázka. To, jak som vás tak počúval o racionálnych a pragmatických riešeniach. Nemyslíte, že Slováci by sa mali zachovať inak aj v kontexte doby druhej svetovej vojny, keď nás hodili na druhú kolaj spojenci, že či mal potom význam Slovenské národné povstanie, kde nám tiež pomáhali zo zahraničia? Ďakujem. Idete do histórie, to nechcem teraz viesť tieto polemiky. To sú také analogie, ktoré nemajú nič s týmto spoločne. Viete, nerad by som sa teraz vracal k Mníchovu, ako sa postavili spojenci. Spojenci, veľké krajiny majú vždy veľké sladké reči. Zažil som ich 10 rokov na zasadnutiach Európskej rady. Až kým neprišlo na rozhodovanie národných záujmov týchto krajín. Národný záujem Francúzska bol vždy na prvom mieste pre francúzského prezidenta. A národný záujem Slovenska, za ktorý som sa tam jabil, ten bol na 155. mieste jeho záujmu. Takže prosím, sladké reči, veľké vyhlásenia, to sme tu už miliónkrát počuli, ale tá realita je často niekedy úplne iná. Viete, nechcem teraz ísť do histórie, musel by som niečo povedať o druhom fronte, prečo bol druhý front otvorený až v roku 1944, hoci boli na to skôr pripravení. Nebudem tieto veci už teraz komentovať. Ďakujeme pekne. Ďakujeme pekne. Príjemný víkend.